Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som vám chcel odporúčiť nejaké hudobné CDčka od jedného dobrého herca aj hudobníka, ktorý nedávno zomrel, mladý, 43 ročný, Dano Heliban. Určite poznáte zo seriálu Horná dolná alebo Pumpa. Aj teraz som pozeral Hornú dolnú, čo opakujú nejaké časti. Toto je vlastne CDčko Aesopu Ruka hore, ktoré sa volá Čosi úsmevné. Obsahuje 12 pesničiek. Zadarmo mi nikto takéto DVDčko nedá. Má ešte jedno CDčko, ktoré sa volá Odvah. Všetko nájdete pod videom, čo sa týka odkazov a kontaktov alebo kontaktných formulárov. Tak vám veľa odporúčam. Ďalej je tu e-shop Audiolibrix, kde majú audioknihu Čosi úsmevné. Autor, interpret Dano Heliban. Jazyk slovenský. Odkaz, link si nájdete pod videom. Aj s kontaktnými údajmi. Ja aj tak z týchto videí nič nemám. Ani mi nikto za ne neplatí. Ďalší e-shop je tu ze Martinus, kde majú tiež Dano Heliban Odvaha. Slovná hračka v názve albumu Odvaha. Tuto máte 10 pesničiek. Tracklist. Mne sa veľmi páči táto pesnička. 9. Keby bolo možné. Vlastne keby bolo možné, tak dýcham za vás. To mal aj na rozľúčke to hralo. V novom SND mal rozľúčku. Tak vám odporúčam. Martinu si tiež nájdete pod videom. A keď zadarmo mi nikto CDčko takéto nedá, neposle za video. Ďalej je tu e-shop Pantarej, ktorý sa nachádza aj v Euroveji pred novom divadle. Dátum vydania bol 12. december 2022. To je vlastne devina, keby bolo možné. Moja, tá sa mi veľmi páči. Tiež vám teda odporúčam. Ďalej je tu e-shop Gorilla, kde to majú tiež. Majú na sklade, posielajú hneď. Tracklist, počkam, citlivo, svedkovia covidovi, chyba systému, doba papierová, hodina nočného pokoja, z hora nadol, sila dýchu, keby bolo možné, odvaha. Tak vám odporúčam, aj keď zadarmo mi nikto CDčko nedá, ani mi za videa nikto neplatí, ja to už hovorím stále, ale poďte si ma každý odber, like, komentár, poprípade zdieľanie. Tak to by asi bolo všetko. Tak všetky informácie, čo sa týka odkazov alebo kontaktov, nájdete pod videom nižšie v texte. Tak vám ešte raz veľmi pekne ďakujem a prajem vám všetko dobré. Majte sa pekne, ahojte, čaute a držte sa.